Mladý čert Lucifúk už nechodí s tanečnicou Betkou, medveďom Rumpom a koníkom po svete. Žije s nimi na statku. Betka, Janko, ale i macocha ho majú radi. Ale Lucifúk je smutný. Márne ho chce Rumpo i Betka, s ktorými precestoval celý svet, rozveseliť. Keď mne je tak smutno za peklom, bolo mi s vami dobre, ale nemôžem byť stále medzi ľuďmi. Som čert a čerti patria do pekla. Lucifúk sa ešte letel rozlúčiť s kováčom, ktorý ho toľko naučil. Majster, vraciam sa do pekla. Nemôžem žiť stále medzi ľuďmi. Tak to má byť. Každý sa má nakoniec vrátiť tam, kam patrí. Lucifúk si spomenul, ako sa to učili v čertej škole. Toto, že je peklo, taký neporiadok. Ako to môže Lucifer strpieť? Tvoj otec už na to nestačí. Je starý a chorý. Lucifúk našiel chorého otca. Čo sa to deje s peklom, tato? Nikto ma už neposlúcha. Ach, jaj, a toto je posledný oheň v pekle. No tak, dosť bolo leňošenia, chlapci. Dáme sa do práce. Lucifúk našiel starého učiteľa. Ten sa za peklo tak hanbil, že radšej ani nevychádzal z triedy. Preto rád svojmu bývalému žiakovi poradil. Len aby sa to podarilo. Tato, požičaj mi tvoje žezlo. Ale Lucifer o ňom nič nevedel. Asi mi ho čerti niekam zašantročili.
teraz uvidíte. Teraz je to peklo, ako sa patrí. Nuž, a tak sa z Lucifuka, ktorý bol už kováčom i cirkusantom, napokon stal mocný vládca celého pekla.